DAT11 je jednoduchý senzor, ktorý meria teplotu a vlhkosť vzduchu a keď ho pripojíme k mikrokontroleru ESP32, môžeme tieto údaje, teplotu a vlhkosť, ľahko získať iba cez jeden GPIO pin a zobraziť ich napríklad na displeji alebo poslať naspäť do počítača a vypísať ich v sheli. Informácie zobrazujem aj výpisom v sheli, ale zároveň a hlavne analogovo cez dva rady LED diód, zelené na vlhkosť, červené na teplotu. Zapojenie funguje jednoducho, stlačíme zelené tlačidlo, senzor DHT11 dostane napätie, začne snímať a vyšle dáta do GPIO pinu G13. Katódy LED diód sú k uzemneniu GND pripojené cez rezistor a ich anódy, každá zvlášť, pripojená ku GPIO pinom. Takto zabezpečíme, aby sme mohli každú diódu ovládať zvlášť. Dáta zo senzora potom prejdú niekoľkými podmienkami, ktorých výsledok je jeden zoznam, ktorý obsahuje mená objektov, lediek, ktoré sa majú rozsvietiť. Program v MicroPythone funguje nasledovne. Importujeme knižnicu DHT a ďalej importujeme triedu pin z knižnice machine a triedu sleep z knižnice time. Potom definujem objekt DHT senzor, ktorý je pripojený ku GPIO pinu 13. Ďalej sú tu dve skupiny lediek, v každej sú tri objekty Z1, Z2, Z3 a C1, C2, C3. Sú zapojené ku GPIO pinom 12, 14, 27, 18, 19 a 21 a všetky sú nakonfigurované ako výstupné, teda pin out. Potom začne nekonečný cyklus while true, kde vyskúšam odmerať DHT senzor, ak sa nedá, teda tlačidlo nebolo stlačené, je tu except pass, teda nestane sa nič. Keď stlačím tlačidlo, DHT senzor odmeria hodnoty a zapíše sa do premenných teplota a vlhkosť a potom tieto hodnoty vypíšem na kontrolu do shelu. A teraz začínajú už spomínané podmienky, takže najprv sa všetky podmienky prejdú a mená diód sa zapíšu do príslušných zoznamov, zelené a červené a po všetkých podmienkach sa zlúčia do jedného, všetky, a cez for cyklus, ktorý prechádza celý tento zoznam, sa všetky diódy zapísané v tomto zozname rozsvietia. Potom počkáme 3 sekundy a rovnaký princíp je použitý aj pri vypnutí. Tak tu máme už celé zapojenie, všetko je pripojené k mikrokontroleru ESP32 a tu vidíme senzor DHT11, tak stlačíme tlačítko, senzor nasníma hodnoty a zobrazíme ich teda aj analogovo pomocou týchto radov lediek, čo teda znamená 2 a 2 znamenajú menej ako 60% vlhkosti a menej ako 24 stupňov. Môžeme si to skontrolovať aj v sheli. 48% vlhkosti, teplota 24, presne. A teda môžem teraz napríklad do senzoru dýchnuť. Skúsim znova nasnímať. Vidíme, že sa zvýšila aj vlhkosť, aj teplota. Teplota 26, vlhkosť 95.